Brdí. Ping, a ideš. Dobehni ich. Musíš na cestu, lebo na trave sa šmíka. Máš rýchlo auto, dobehneš ich za chvíľočku, neboj sa. Za chvíľku ich dobehneš. Most. Tunel. Ťažká hra. No, musíš si zvyknúť na to ovládanie. A brdí. A snáď sa ísť po tej modrej prerušovanej čiare. Čo najbližšie pri nej. No, a teraz na rovinke ich musíš dobehnúť. Tak, nechaj to takto a dobehneš ich. Vidíš? A už ich dobiehaš. Prebiehaš Mazdu. A pred ňou je Golf. Volkswagen. A s spodkom ich obehni. To je ono. Táde. To je on čo. Za chvíľu budeš prvý. Za chvíľku si prvý. Dobre to je, že? A táto už pozri. No ty sa tam pozeraj hlavne. A brzdi. Priprav sa, brzdi.